časoch, keď bohovia obývali pradávny veľtub s koreňmi pod riekou duší a korunou až v oblakoch, keď sa svet, po ktorom kráčali ľudia, nazývali jav a duše mŕtvych sídlili v nave, keď o osud všeho míra bojovali spravodlivý Černoboh a zlovoľný Belboh, žil hrdina menom Rogan. Rogan, ktorého ženu skántril a syna odvliekol Avar Burgut spolu so svojimi krvavými psami. Rogan, ktorý vrahov celé roky hľadá, aby dokonal svoju pomstu. Rogan, čierny, postrach Avarov, lukostrelec, akému páru niet, a ktorého najväčší z vlkov vedie hlbokým tunelom v zemi do útrob mohyly vystavanej z ľudských kostí. Vládca vlkov. 3. časť. Mohyla z kostí. Pretože ty si jeden z nás. Nasleduj nás. Rogan kráča tunelom v mohyle za tým obrovským vlkom. Zrazu pred sebou zazrie svetlo. Má rovnako krvavý nádych, ako žiara v očiach jeho sprievodcu. A v tom svetle niekto sedí. Vlk stiahne hlavu medzi plecia. Ale musím uznať, že tvoj príbytok má niečo do seba. Aspoň na mňa ten kopec ľudských lebiek vždy urobí dojem. Všetko hnáty bielovlasých. Pravda? Do poslednej kostičky. To sú bohovia. Ten rohatý s plášťom, čo pokrýva celú zem, je Veles? Osobene. A ten druhý s planúcimi očami? Černoboh. Ale teraz je od Belboha a jeho bielovlasých už dlho pokoj, pokiaľ viem. Belboh sa snaží získať niekdajšiu moc. Cez svet smrteľníkov, samozrejme. Preto potrebujem prostredníka, aby s tým niečo urobil. Na čo čakáš? Si na ťahu. Nemyslím si, že výsledok tejto hry môže niečo ovplyvniť, Černoboh. Ak je niekomu predurčené, že sa už čoskoro odoberie do navu, ťažko to zmeniť. Ale no tak, Veles, nekaz hru. Stávka znela jasne. Víťazovi pripadne Roganova duša. Bohovia hrajú o moju dušu? Tak je, braček. Dužej, dohoda je dohoda. Ale čím dlhšie o tom uvažujem, tým viac som si istý, že som vložil do stávky niečo, čo ti vlastne nemôžem dať. Zase si ma raz obalamtil, Černoboh. Krivdíš mi, Veles. Bola to trochu les, priznávam. Ale sám vieš, čo všetko je v hre. Rogan nie je obyčajný človek. Ako to myslia? Prúdi mu v žilách moja krv. Zatiaľ sa veľmi neprejavila, Černoboh. Odtrhli ho od jeho skutočného otca. Nemohol dostať správny výcvik. Veď on ani nevie, že je mojím potomkom. Keď však získa vládu nad ohňom, prebudia sa v ňom schopnosti predkov. Chce to len čas. Ale ten on nemá. Nad akým ohňom mám získať vládu? Mám v žilách krv Černoboha? A kto je môj skutočný otec? Ticho, Rogan. Neprezraď nás. Malo by byť aj v tvojom záujme, aby Rogan prežil a pokračoval v boji proti Belbohovi. Je to predsa náš spoločný nepriateľ. Tak hrajme. Nasledujúci ťah o všetkom rozhodne.
sa stať. Vyhral som. Na stene mohyly z kostí sa objaví tieň robustnej postavy so špicatými ušami a dvojicou ozrutných býčích rohov na hlave. Tieň sa zväčšuje, až zacloní všetko svetlo. Čo je raz predurčené, to nezmeníš žiadnymi hrami. Rogan bude patriť namu. Už čoskoro. V tej chvíli ako by sa zamotnil a Rogana ovanie mrazivý, smrtiaci chlad. Už čoskoro sa stretneme, Rogan. Teraz spíš zamotaný v plášti a o chvíľu sa preberieš. A toto stretnutie si nebudeš pamätať. Nie vo svete ľudí. Rogan po stopách avarov cvála k dlhej lúke. V hmle dosiaľ presítenej iba vôňami tlejúcej jesennej prírody zacítiť celkom iné pachy. Vie, čo to je. Pach krvi a popola. Vôňa smrti v mene cudzieho boha, taká výrazná, že ju nezmil ani nočný lejak. Len pekne zostaň tu. Buď rád, že to neuvidíš. Väčšina obydlí v dlhej lúke zhorela dotla. Zuhoľnatené zvyšky zrubov čnejú do hmly ako modly mrzkých démonov. Medzi troskami sa váľajú zčerneté ľudské pozostatky. Muži, ženy, ba aj deti. Všetci v podobe krvavej hviezdy. Naširoko roztiahnuté končatiny pribité k zemi, bruchá rozpárané, vnútornosti vytiahnuté. Rogan sa skloní k jednému z tiel. Do šľaka. Napriek tomu, že bolo rozsekané ako obetné prasa, rozozná zvláštnu ranu na neboštíkovom krku. Priamo na tepne sa černejú dve chrasty, stopy ostrých tesákov. Prechádza od jedného tela k druhému a všetky majú rovnaké uhryznutie. Rogana zamrazí. Zrazu cíti, že nie je sám. Okolo neho sa rozprestiera nepreniknuteľná hmla. Môže v nej striehnúť čokoľvek. Kto si? Kde si? Podej by ťa porom vzal, ukáž sa mi. Hmla ešte väčšmi zhustne a stiahuje sa bližšie k Roganovi. V tej chvíli na pleci pocíti dotyk. Už mám tej schovávačky pokrk. Skúsime inú hru. Akú hru? Volá sa... Bežíš rýchlejšie ako môj šíp? Som za. Zreteľne hustejší chumáč hmly pred Roganom začína meniť tvary. Formuje sa hlava, k nej sa postupne pridáva krk, plecia, trup, nohy. Netrvá to ani 5 úderov srdca a pred Roganom sa krčí čudesné stvorenie. Nahé telo sa podobá ľudskému, má však krátke hrčovité nohy, takže sa musí opierať o ruky. Očné zuby má dlhé a ostré ako tesáky. Mám ťa! Šíp sa zabára do nahej hrude. Tvor sa prekvapene pozerá na strelu trčiacu spomedzi rebier, potom na strelca. Vyhral som. Vážne? Telo tvora bledne, spriesvitnieva a bleskovo sa rozplýva. Roganov šíp padá na zem. Viem, čo si zač, holárič. Čo? Premieňa sa na hmlu a zuby máš ostré ako rys. Zasraný upír. Som hmlovec. Hmlovec! Nie, toto sa nikdy nezmení.
Každý ma považuje za mizerného upíra. Ha! Ja len nie som upír. Ja som tým ukrižovaným chudákom len pomohol na druhý svet. Len čo tí avarskí všiváci odsválali, prehryzol som Borinom krky, aby netrpeli. Áno, trochu krvi som si cucol, ale tí, čo boli pri zmysloch, mi ďakovali, aby si vedel. Takže už ma nikdy nenazvi upírom, lebo ja som človeka pred týmto pondeným dňom nikdy nezapil. Počkaj, nepremieňaj sa! Ty si videl krkavcov? Bol som náhodou na blízku, keď tie svine prepadli osadu. Koho nezabili, odvliekli so sebou do tej svojej smradľavej diery na severe. Ty vieš, kde je Kirt? Zavedieš ma tam. Prečo by som to robil? Pretože krkavci zajali a odvliekli obyvateľov tejto osady a chcú ich obetovať svojmu božstvu. Snáď by si nedopustil, aby všetky tie krky nadarmo vykrvácali na oltári cudzieho démona. Tože mienia urobiť? Nič také nesmieme dovoliť. Rogan, poďme. Ukážeš mi cestu do Kirtu. Ruku na to. Rogan ženie koňa úzkou tiesňavou. Za ním letí hmlovec. Rogan cvála s vetrom o preteky. Srdce mu divo búcha. Svaly má napnuté na prasknutie. Celá jeho hrdinská bytosť je sústredená na cieľ. Konečne je po rokoch tak blízko. Len pár siach od svetiska prekliatého boha, kam zaliezol vodca avarov menom Burgut. Čo ďalej, hmlovec? Pred nami je obrovská skalná stena, ďalej sa ísť nedá. To je ono. Vchod do avarskej skríše. Kde? Vidím len mohutné bralo. O to predsa ide. Je to ilúzia vyvolaná ochranným kúzlom. Celé skalisko? Nie. Na jeho úpetí sú stopy kopýt. A zrazu sa končia, vidíš? Práve tam je v skalnej stene otvor. Dosť veľký na to, aby ním prešiel jazdec. Ani sa nemusí zohnúť v sedle. Nevidím ho. Je to prvotriedne kúzlo, jedno z najlepších, aké som kedy videl. Kameň nie len na pohľad, ale aj na dotyk. Aby si vošiel, musíš použiť mágiu, alebo sa stať hmlou. Ty si sa dostal dovnútra? Keď som skúsil prejsť bránou v ľudskej podobe, nedalo sa. Bola to skala tvrdá, studená a nepodajná. No hneď ako som sa premenil, šuch, a bol som vnútri. Avarské kúzla na tvorov ako si ty asi neúčinkujú. Schovaj sa! Tu Bajtar. Otvor bránu. Ten všivák Bajtar preklusal ako nič. Ponoril sa do skaly. Ty ich poznáš po mene? Viac, než by som chcel. Ale vstupné zaklínadlo nepoznal. Bránu mu spriechodnil niekto zvnútra. Bude tam strážca. Musíme to urobiť inak. Poď. Počkaj. Naozaj chceš vojsť dovnútra? Samozrejme. Len otázočka. Zbláznil si sa? Tí ľudia sa dozaista dajú zachrániť aj inak. Nie. Celé roky smerujem k tomuto cieľu, hmlovec. Nikto a nič ma nezastaví. Vieš o tom, že ti oči svietia na červeno? Začínam sa ťa báť. Ty sa ma báť nemusíš. Poďme sa skryť. Vyčkáme do tmy. Najradšej by som sa vyparil. Ale ostaneš. Podali sme si ruky, hmlovec. Dostal si sa dnu? Zmeň sa naspäť, nevidím ťa pri bohoch. Už. Je tam ten strážca? Sedí pri ohni pár krokov od vchodu. Je sám? Ako prst.
A ostatní? Sú v kotline, do ktorej ústi vstupná chodba. Akurát sa načgávajú. Tá chodba je jediný vchod. Hej, ale hneď za bránou sa vetví. Jedna odbočka klesá kamsi do podzemia. A na jej konci? Tak ďaleko som sa nedostal. Ale niečo mi vraví, že tam dolu by mohli byť tí tvoji zajaci z dlhej lúky. Vyskúšal si, čo som ti nakázal? Pravdaže? Mal si pravdu. Magický štít pôsobí len jednosmerne. Teraz ma dobre počúvaj. Pôjdeš dnu, zhmotníš sa, vezmeš kameň a ovalíš ním strážcu. Snaž sa ho nezabiť. Potom ho vyvlečieš von, kde sa už o neho postarám ja. A ako ho prinútiš, aby ti otvoril bránu zvonku? To už nechaj na mňa. Je po súmraku. Na oblohe nebliká ani hviezdička. V rokline sa temnota dá krájať. I Roganov sokolí zrak rozoznáva len nejasné obrysy balvanov a stromov. Prikradne sa k miestu, kde sa konskými kopytami vyšliapaný chodník stráca na hrubom štrku pri pete brala. Chvíľu sa márne pokúša rozoznať, kde končí skutočná skala a začína klam. Najradšej by tú skalu rozdrúzgal vlastnými zubami. Ale nebude musieť. Naťahuje k hrboľatej stene ruku, dlaň kladie na falošný kameň a bleskovo trane rukou späť. Pozri! Tomu nerozumiem. Tvoja ruka vklzla do skaly ako do masla. Ich čary na teba nepôsobia. Ale ako je to možné? Ja neviem. Takže ma vlastne nepotrebuješ. Ja sa môžem vypariť. Pôjdeš so mnou. Vyznáš sa v jaskyniach. Povedieš ma. Čiernovlasý hrdina tasí dýku a opatrne vykročí pravou nohou. Vniká do skaly celkom hladko. Predtým, než priblíži gustene tvár, zavrie oči. Je to, ako by sa ponáral do medu. Príjemné i odporné zároveň. Zatne zuby a dokončí krok. Je po ňom. Toľké plýtvanie teplou krvou. Ešte budeš mať príležitosť. Krkov na vyciciavanie tu nájdeme viac ako dosť. Teraz ma zaveď do podzemia. Počkaj. Naozaj chceš pokračovať? Ak nájdu mŕtvolu strážcu... Čím dlhšie budeme otáľať, tým väčšiemu nebezpečenstvu sa vystavíme. Rogan a tvor zvaný Hmlovec sa ponárajú hlbšie do skalnej trhliny. Našľapujú opatrne. Oči aj uši napäté ako struny. Po niekoľkých krokoch sa cestička zatáča a potom sa vetví ako hadí jazyk. Zastanú. Za ohybom bliká mihotavé svetlo avarského ohňa. Užívajú si korisť. Bastardi. Rogan cíti pach temnoty. Moču avarských koní, ľudského potu a strachu. Čo to hovoríš, Bajtar? Torbuk je mŕtvy? A ďalší dvaja tiež, veliteľ. Našiel som ich odrezané hlavy a srdcia prebité dubovými kolmi. Kde? Blízko cesty, čo vedie od Brodu hore k Borinu. Za to bude niekto stredkať vlastné črevá. Prezrel si stopy? Dážď ich takmer zmazal Burgut. Ale z tých, čo ostali, je zjavné, že ich zabili ozbrojení jazdci. To sa nášmu pánovi páčiť nebude. Takže Borinovia už nás vedia. Ten hlas, ktorého sa každý avar obáva 100-krát viac než Burguta, prichádza z kúta, kam svetlo olejového kánca nedosiahne.
temnote sa krčí nezreteľná postava. Skôr tieň, než tvor. Tvár ako lepka, z ktorej už hniloba strhala pery a odhalila vycerené zuby. Čo rozkážeš, pane? Nech traja muži odsválajú do tlej lúky. Budú držať hliadku pre prípad, ak by z Borinu vyslali trestnú výpravu. A čo ak sem Borinovia zase prilezú? Necháme ich smoriť okolo. Nie. Tento raz nie. Privítame ich pekne po našom. Naše šable ich znesú zo sveta. A keď naše kone budú žrať ich mrciny, Borin nám padne k nohám. A tým sa to začne. Naša sila sa obnoví a celý známy svet bude moje meno vyslovovať s úctou a strachom. A ty, Urkut, budeš vykonávateľom mojej vôle. Už je čas, Urkut. Veliteľ krvavých psov obráti pohľad k priehlbine pri stene, kde v jame leží avarský bojovník. Telo má posiaté ranami a pokryté zaschnutou krvou. Už je nejaký čas po smrti. Napriek tomu pootvorí ústa a tráne sa nadýchne. Čo sa stalo? Padol si v boji. Včera v noci. Pri útoku na dlhú lúku. Bol si mŕtvy, ale vrátil si sa. Kúzlo, ktoré máš vpálené do duše, ťa priviedlo z Kelgarovej ríše naspäť medzi živých. Vítaj opäť medzi nami. Ani mŕtvi, ani živí, ale o to silnejší a zúrivejší. Si pripravený ďalej bojovať po boku svojich druhov? Samozrejme, že je. Ako všetci Kelgarovi bojovníci. Naša sila je nekonečná. Naša zúrivosť bezobná. A naša vôľa celý zuby ako čistý z koní. Rozpušíme tých prašných slonov ako vši. Počúvali ste 3. časť rozhlasového seriálu Vládca vlkov – Mohyla z kostí. Podľa románu Juraja Červenáka zdramatizovala Zuza Ferencová. Účinkovali Dominika Žiaranová, René Jankovič, Juraj Hrčka, Gregor Hološka, Matej Landl, Boris Farkaš, Peter Kočiš, Juraj Predmerský, Marek Koleno, Branislav Bystriansky, Martin Kaprálik. Produkcia Valéria Potančoková, autor scénickej hudby Rudolf Pepucha, hudobná dramaturgia Lída Hodulíková, zvukový majster Ľubica Olšovská, dramaturgia Michaela Materáková, réžia Veronika Repčík. Slovenský rozhlas 2024.